Vitajte pri prvom vysielaní GLN News. Prvýkrát vám prinášame informácie prostredníctvom videa a dnes sa pozrieme na imatrikulácie, prerávku školy a blížiaci sa Halloween. Naši prváci to majú za sebou. Imatrikulácie. Bol to piatok plný netradičných hier, ale všetci to zvládli bez újmy na zdraví, takže sú oficiálne naši. Že ako sa ti páčili imatrikulácie? No, akože bolo to veľmi dobré, spoznal som tam veľa kamarátov, veľmi dobrá atmosféra. Podľa mňa to bolo fakt fajn, lebo sme tam veľa ľudí spoznali. Ktorá aktivita sa vám páčila najviac a najmenej? Tak mne sa nás páčila určite múka. No, podľa mňa najmenej bolo šľahanie vajca a najviac bolo múka. Okay. A ako hodnotíte celkové aktivity? 10 z 10. 10 z 10. Tak to ma teší, čaute. Medzičasom sa stihli zoznámiť s našimi kvintánmi, ktorí ich bezproblémovo prijali medzi seba. Ako prebiehalo zoznámenie s kvintami? Podľa mňa veľmi dobre, mali sme výborne vymyslený program. Áno, žiaci z vyšších ročníkov spravili úžasný program. Okay. A aká bola nálada? Veľmi dobré, tak spoznali sme nových ľudí. Máte nejakých nových kamarátov, kamošky? Tak nepovedala by som, že kamarátov, také známosť, že vieme si potom vytvoriť nejaké nové kamarátstva a tak. Ďakujem, čaute. Ako sa vám páčilo zoznamovanie prvákov? Tak bolo to veľmi zaujímavé. Super, aké bolo vaše obľúbené cvičenie alebo aktivita? Keď sme robili takú dráhu pre vajíčko. To nebolo dobré, mne sa páčilo to, čo sme sa tak točili v kruhoch. Super, a našli ste si nejakých nových kamarátov medzi prvákmi alebo známosti? No hej, už sa zdravíme s viacej ľuďmi, ako som sa zdravila. Ako ste si mohli všimnúť, tak počas leta sa robotníci vrhli do rekonštrukcií. Neboli však sami. V chodbách školy sa dosť často premávali učitelia či študenti, ktorí prišli pomôcť. Za ten čas nám stihli vymeniť okná, vyliať nové parapetné dosky a dorobiť postenia. Zrekonštruovali sa aj triedy a toalety, takže celá škola vyzerá modernejšie. A keďže sa teraz môžu po škole pohodlne pohybovať aj znevýhodnení žiaci, môžeme oficiálne o sebe povedať, že sme bezbariérová škola. Čaká nás toho ešte viac, ale počas čakania sa môžete tešiť aj z novej chill zóny v Respíriu, ktorá nám spestruje prestávky. A samozrejme z výťahu, ktorým sa vozia len učitelia. Ale teraz vážne. Správajme sa k týmto novým veciam ohľaduplne, aby nám vydržali čo najdlhšie. Samozrejme sme oslavili Halloween aj u nás na škole. Toto sú najlepšie ohodnotené kostýmy našich žiakov. Toto bolo prvé vydanie GLN News. Sledujte nás aj naďalej a nezabudnite, na našej škole je stále niečo nové. Vidíme sa na budúce.